na úvodný riaditeľský tanec a tentokrát to nebude žiadny valčík, ale bude to akrobatický rock and roll. Neviem, si to budeme vracať celý večer. Nie, samozrejme, že je to vynovená verzia toho menej známeho dielka z minulého roku od pána Strausa. Minulý rok to bolo na krásnej hnedej topli, tohto roku je to na nádhernej zamrznutej topli. Dámy a páni, úvodný riaditeľský tanec a samozrejme fantastická kapela z Bardejova, Montana Band. Nech sa páči. Bolo to naozaj krásne, bolo to krásne. Aj mladí tanečníci by sa mali čo učiť. Sé que solo, sé que ya no soy yo.
And